Pozdravujem, vítajte opäť na kanáli GreenDad. Viacerí z vás mi písali, ale teda niektorí z vás mi písali, odkedy som spustil kanál, že koľko ma stála fotovoltika, koľko ma stála samotná batéria a tak. Tak som si rozhodol, že spravím pre vás nejaké krátke video a zhrnutie toho, aké boli moje náklady a prečo som si dal fotovoltiku s virtuálnou batériou a fyzickou batériou. No úplne na začiatku sme sa snažili, že postavíme si dom, ale bez fotovoltiky s prípravou, len situácia v okolí bola taká, že developer meškal s dodaním elektrickej energie a my sme sa potrebovali pohnúť ďalej. Mali sme kúpený pozemok, tak sme si vybavili cez stavebný úrad povolenie na stavbu domu so zdrojom fotovoltickej elektrárne a s batériou. Pri stavebnom povolení s tým v podstate nebol žiaden problém, pretože sme mali aj projekt fotovoltiky, kde v projekte bolo jasne stanovené, aký máme odber, ročný odber domu, aký máme zdroj kúrenia, koľko tá fotovoltika by mala asi vyrobiť, aká je tam kapacita batérie. Následne potom, ako sme dostali povolenie, tak sme začali stavať dom s tým, že stále sme nemali elektrickú energiu a ja som tam nedúfal, že do dokončenia bude. No až neskôr sa ukázalo, že bez fotovoltiky nebudem vedieť dokončiť dom do štádia takého, ako aby sme mohli ísť do ňoho aspoň bývať, lebo blížilo sa leto. Vedel som, že by sme v lete mohli byť aj sebestační a fotovoltaika by to nejakým spôsobom utiahla. Tak v lete sme sa rozhodli, že dáme spraviť fotovoltiku aj s tou batériou. Čiže pôvodný plán, síce to bolo v povolení, ale chceli sme spraviť zmenu pred dokončením. V lete sme teda dali jednej firme zadať cenovú ponuku. V tých firm bolo viacero, ale na základe dobrých referencií sme si vybrali jednu firmu z okolí Senca, kde celá montáž prebehla, dá sa povedať, že úplne že profesionálne. Bolo to v prebehu možno 2 dní. Fungovali sme chvíľku na ostrovnom systéme. Takže toto bol jeden z tých dôvodov, prečo som si dal batériu. Keď sme mali holodom, tak sme potrebovali robiť nejaké veci na elektrinu, keď sa niečo dokončovalo a robilo sa niekedy aj do noci. A na toto bola batéria potrebná. A niekedy boli dní v lete, že tá batéria, keby nebola, tak nič neurobíme ani majstri, ktorí nám dokončovali dom. Cena tejto mojej fotovoltiky bola plus minus 12 000. Dnes už by ste si takúto fotovoltiku kúpili určite lacnejšie. Cena 12 000 s batériou sa mi v tej dobe zdala byť veľmi dobrá, pretože 10 kWp elektráreň bez batérie, tak keď si pozriete na internete nejaké ponuky, tak dostávame sa na úroveň niektorých firiem aj 15 000, takých väčších. Takže 12 000 som musel obetovať a teraz neľutujem, pretože vidím, že tie úspory sú úplne perfektné. Aktuálne, čo som bol v kontakte s dodávateľom materiálu a s dodávateľom tej mojej fotovoltickej stavby, tak keď som si to zrátal a som sa pýtal, že ako by sa to teraz asi dalo za akú cenu dodať, tak ide o cenu plus minus 10 až 12 000, ale tých 12 000 by mal byť asi strop, záleží od typu strechy. Nakoľko tie batérie tiež skákali hore-dole aj v rámci korony, ja som si nevychytal úplne tú najlepšiu cenu, a takisto aj tých panelov. Kupoval som to v období, kedy boli tie ceny trochu vyššie. Takže cena 12 000, návratnosť som si rátal, mám na to takú vlastnú excelovskú kalkulačku. Keď sa nebudú hýbať ceny elektriny a nebude mať žiadny elektromobil, tak sa bavíme, že možno 10 rokov s životnosťou 20 až 25. Ale rátame s tým, že do pár rokov, keď sa
zadarí a trochu sa utrasieme po stavbe domu, tak by sme vymenili auto za elektrické, nakoľko máme na streche peknú nálož panelov a tým pádom by sa tá návratnosť fotovoltiky znížila výrazne, možno na nejakých 7 rokov, pretože spravíme pár tisíc kilometrov ročne a ceny elektromobilov nám idú ako keby naproti. Takže toľko, návratnosť podľa toho, kto čo ako používa, my sme úplne elektrifikovaní, návratnosť 7 až 10 rokov a cena do 12 000. Ak by ste potrebovali informáciu, že od koho som to ja bral a som spokojný, lebo nakoľko sa veľmi oplatí ísť cez dobré skúsenosti, čo som zistil, tak dobré recenzie, tak viem vám poslať kontakt. Ja to nerobím, ja to nepredávam, len chcem vám tiež pomôcť sprostredkovať dobrého montéra aj predajcu. Ďakujem za like, koment, zdieľanie, koment to, koľko vás vyšla vaša elektráreň. Tiež som zvedavý, že za aké ceny ste nakupovali. A prosím vás, využite teraz ten, kto nemá elektráreň, chystané dotácie. Naozaj sa to oplatí. Následne by ste mali návratnosť možno na úrovni 5-6 rokov. Skúsim prísť s tou kalkulačkou tiež niekedy von, aby ste si to vedeli vyrátať. Tak, ďakujem za sledovanie a vidíme sa pri ďalšom videu.